Ahojte králi, tu je Blocking, dneska vás vítam u ďalšieho videa a dneska to bude ako keby zase pár faktov o FNAF. Nejaké som nové informácie nazbieral a možno, že tu porobím aj iné efektíky, takže super, možno iba, možno nie, to uvidíte už sami na hotovom videu, čo už teraz na neho pozeráte. Bo u mňa ešte není hotové, ale u vás už je. Dobre, takže bude to ďalších 5 faktov, ako tomu budete vidieť Let's Play zo Subway Surf. Čiže môžeme začať rovno prvým faktom. OK, teda. Prvý fakt je, že hra sa volá Five Nights at Freddy's, aj keď Freddy je hlavná postava, ale není najsilnejšia. Z jednotky si mysleli, že bude najsilnejšia postava, ale začali vymýšľať iných, tak na Freddyho Fazbera úplne zabudli a už majú vymyslených úplne divných animatronikov, ako napríklad, čo ja viem, napríklad Scrabby Baby alebo Scraptrap, ale proste na Freddyho zabudli, čo si mysleli, že to nebude tak ťažké, keďže si mysleli, že Five Nights at Freddy's bude iba jedna časť. Lenže keď si zapojili trocha fantázie, tak došli k názoru toho, že bude vytvárať ďalšie hry. Takže jednotka je už taká sama osamelá. Takže chudák Freddy má byť hlavná postava, čož je, ale už je pre niektorých dokonca aj chýbajúca. Pre niektorí si myslel, že hlavná postava je Foxy, čož si ja nemyslím, lebo hra sa volá Five Nights at Freddy's, čo? On sa volá Five Nights at Foxy's? Čiže tak a môžeme sa vrhnúť na ďalší fakt. Čiže ďalším faktom bude Old Bonnie. Old Bonnie. S tým som myslel Old Bonnieho, ktorý je bez tváre. Ale kto má jeho tvár? To nikto nevie. Niektorí si myslia, že ju má Toy Bonnie, niektorí si vlastne už nemyslia nič, ale ja mám svoju vlastnú teóriu. Podľa mňa Old Bonnie mu dali preč tú tvár a nechali ju niekde zahodiť. Možno si mysleli, že nebola dosť dobrá alebo dosť kvalitná. Čiže nechali to tak. Ako je to s Chickenmi ústami? Chicka má ústa celkom pokazené, nemôže rozprávať, čiže nič sa nedá, ale tým sa nič nemení. Chicka má poškodenú čeľusť, čiže rozprávať fakt nemôže. A z dôvodu toho, že tie časti použili na Toy Chicken zobák tak, aby si ho mohla dávať dole. To preto je teraz niekedy aktívna aj bez zobáku. Ďalší fakt. Ja som hral Five Nights at Freddy's 2. Ale našiel som niečo zvláštne. Pozeral som sa na Mangle, dal som si screenshot, troška som ti sa zblížil. Keď sa pozerá na vás do kamery, čo je na takom strope, tak môžete prísť k názoru tomu, že ona sa na vás proste pozerá a to je všetko. Lenže ja som našiel niečo podivné na tom, že proste Mangle sa pozerala a zrazu tam vidím niečo oranžové, trojuholníkové, čož môže byť prakticky Chicken zobák. Možno, že si ho tam niekedy odložila, lenže akože istota, hej, akože keby dačo, že si ho zoberie naspäť. Ale Mangle to tak ostalo a chudák Mangle proste musí chodiť s tým zobákom všade. Je to celkom sad, ale musíme sa s tým zmieriť. Ale Mangle je celkom pekný animatronik, keď ti to tak mám zobrať. Ideme na Old Freddy, môj obľúbený charakter. Old Freddy má byť ako keby Freddy, ale rozbitý. Niektorí si myslia, že Old Freddy je vlastne Freddy z jedničky, ale to vôbec není pravda. Old Freddy je v skutočnosti Freddy, ktorý bol postavený hneď po Fredbear's Family Diner, čo žije Fredbear a Spring Bonnie, alias Springtrap a Golden Freddy. No a v podstate oni celú dobu vedeli, že nám to trocha zamotá hlavu, ale nenechalo sa nás oklamať. Prezradili nám to hneď niekoľkými dôkazmi.
Napríklad tými, že Freddy vyzerá úplne inak, ako keby mal byť rozbitý. Za druhé, vôbec sa takto nespráva ako iný. Za tretie, jeho ruky a nohy sú tučnejšie ako v normálneho Freddyho. A to sú tie znaky, pričom už vieme, že Old Freddy není Freddy z jedničky. To sú tie znaky, ale prerobiť ho nemohli, keďže už bol nepoužitý a starý. Ináč sa to proste nedalo, takže napíšte mi vaše teórie do komentárov. Budem veľmi rád, keď mi dáte nejaké nové, lebo hrozne by som ich chcel vedieť, ale niekto si myslí zase, že Circus Baby urobila Bite of 87 a Fredbear Bite of 83, čož vôbec nie je pravda, je to naopak. Ale niekto si myslí, že Mangle a Foxy urobili Bite of 87, lenže to tiež nie je pravda. Pravdivá teória je, že Fredbear urobil Bite of 87. Áno, vyšlo to a proste, však kto by tomu neveril. Ja, to je moja teória. U vás to môže byť iná, fakta ešte nevieme. Scott Cawthon nám nič neprezradil. Čož je dosť smutné, lebo ja by som celkom dosť chcel potrebovať, keďže som v NAFKAR nejaké informácie. Lenže neviem sa so Scottom Cawthonom spojiť, keďže je Američan. Čiže nič nám nepovie, až keď teraz je Ultimate Custom Night, tak možno, že nám povie celý príbeh, ale to dosť pochybujem. No, a môžeme sa vrhnúť na ďalší fakt. Ďalším faktom je Phantom Chica. Viete, prečo som si vybral práve tohto animatronika? Počkajte chvíľu. Hej, počkajte nádherne chvíľu. Susedia sú tu. OK, so susedmi vyriešené. A ideme sa teraz vrhnúť, prečo som si vybral teda Phantom Chicu. Phantom Chica je animatronik, ktorý je pre mňa dosť zvláštny. Keďže vo Final Fantasy 3 je Old Freddy, Old Foxy, ale zvláštne je, že tam je Phantom Chica, ako nie Old Chica, ale Chica proste z jedničky, čož ma dosť prekvapuje, keďže Phantom Chica má byť v skutočnosti Chica z jedničky a ostatní animatronici sú z dvojky, čiže ma to dosť prekvapuje. Ale není tam Freddy a Bonnie, čo sa s nimi stalo, dokonca aj Foxy, tam ten je z dvojky. Takže je dosť pravdepodobné, že tie tam, Phantom, to nie sú nakoniec Old, ale sú oni. Lenže to by som, to si nemyslím, lebo, no proste, kto by si to myslel, no. Tak nič. Hej, dobré. To som chcel povedať. A tentokrát sa vrhneme na posledného animatronika. Čiže posledný animatronik je... Ježiš, jak sa volá? posledný animatronik sa volá Nightmare Foxy. Kto je Nightmare Foxy? Nightmare Foxy je animatronik, ktorý je celkom dosť ako známy. Neviem, ako to mám, prepáčte, ináč povedať. Proste známy. A každý vie, ako, čo a kedy robí. To možno vieme fakt všetci. Čiže, juhu. A čo je na ňom zvláštne? No, viete, že on je jediný animatronik, ktorý jediný animatronik, ktorý mu vytrča jazyk. Proste mne to došlo až potom, lebo niekedy som videl animácie, kedy to mal bez jazyka, ale proste Nightmare Foxy má byť s jazykom, čo iní animatronici v Final Fantasy 4 nemajú. Možno, že to je odkaz na nejaký nový kolekt alebo nejaký nový príbeh, ktorý tam pridali, že nejaký nový dej alebo neviem čo. To je tiež dosť pravdepodobné, keďže Nightmare Foxy má byť Michael Afton, a.k.a. Ennard, a.k.a. Final Fantasy 5, a.k.a. Shimon, a.k.a. Blocking, a.k.a. I don't know, a.k.a. Neviem. Takže vlastne, keď si to tak spočítame, tak to bude niečo asi o Michaelovi Afnovi, keďže má Nightmare Foxy jazyk. Lebo to fakt iní animatronici nemajú. Chica má napríklad jedno oko inšie, Nightmare Freddy má pod očami zničené toto obočie,
A Nightmare Bonnie, Nightmare Bonnie mu vidí trocha endoskeleton, trocha viac endoskeleton, keďže je najviac zo všetkých animatronikov sú Freddy 4 poničený. Čiže Nightmare Fox je vlastne tá najdivnejšia časť celej tej hry. Hneď po ňom je Nightmare a tak Nightmarion. Ostatné už spoznáme veľmi dobre. Ale ostatné ešte nemajú vyriešený príbeh. Ostatné, hej, ale niektoré nie. Takže dvaja nemajú ako príbeh svoj vlastný už odhalený. Čož je dosť zvláštne, keďže keď si to tak vezmeme, tak máme jasno nad tým, čo sa stane. No, a tentokrát to už bude fakt posledný animatronik, už najviac, prepáčte, len som ho zase našiel, je endoskeleton. Prečo práve endoskeleton? No lebo. Endoskeleton je robotická kostra, ktorá je v každom robotovi z Five Nights at Freddy's alebo v každom robotovi v reálnom živote. Endoskeleton z jedničky sa pohybuje aj z dvojky tiež. Môže to niečo naznačovať, možno nie, no nikto nevie. Čo keď endoskeleton urobia v nejakej spin-off hre zase o robotoch, ktorá bude tak známa, že si ju všetci kúpia a potom budú hovoriť, že ale tento to je endoskeleton z Final Fantasy z jedničky a tento z dvojky. Že tak prečo? No tak, ale pán vývoja za to nemôže, proste on to tak chcel, jeho chyba to, no je jeho chyba, ale keď to on tak chcel, tak mu to nemôžeme proste brať, hej, je to neslušné, keď to takomu zoberieme. Čiže juchuchu, muchuchu. To je všetko, čo som asi chcel povedať o našom endoskeletonovi. Endoskeleton je ešte dosť zvláštny animatronik, vlastne to není animatronik, je to iba kostra. A vlastne ona si dá vlastne na seba kostým, lebo keď je iba endoskeleton, tak je asi robot, alebo teda ten kostým, alebo Freddy, alebo čo ja viem, Foxy, nahý. Vlastne bez endoskeleta, no vlastne bez kostýmu sú nahy a potrebujú endoskeletona na to, aby si mohli ten kostým naviesť, lebo ináč by to nedokázali, ale fakt už vôbec, čiže Dobre, to je jedno, takže na konci dajte like a odber, nezabudnite zakliknúť zvonček, rozhodne kupujte merch, aj keď žiadny nemám. A to je jedno, proste zakliknite, dajte odber, všetko, všetko, čo som povedal. A potom budete moji králi, čiže majte sa.